Čaute motorajdiaci, vítam vás pri ďalšom videu v roku v sezóne 2020. Znovu som si vybral zaujímavú novinku, ktorá bola tak povediac prekvapením, lebo sme jej príchod úplne nečakali. Väčšinou vieme, čo asi tak v tom Miláne tí výrobcovia napečú a v tomto prípade BMWčko nás trošku prekvapilo a tu máme tú motorku, o ktorej hovorím. Že inovovala svoj dvojválec z 850-ky na 900-ku nie je zase až takým prekvapením, to sa dalo čakať, keďže vieme, čo robí konkurencia, tak aj v BMW sa rozhodli pridať trošku pary svojej 850-ke v prevedení GSO. Samozrejme mala aj na háča F850R a v Miláne prekvapila XR-kou, takže doteraz XR-ka ako športové cestovné enduro stavané na cesty, ostré, rýchle a svižné, dostalo svojho menšieho súradinca F900XR a my sa na neho pozrieme teraz bližšie. Začneme teda samozrejme motorom, ktorý poznáme teda z 850-ky. Prevrtaný je na väčší objem, stačilo 2 mm na vrtanie pridať na každom z dvoch valcov a z 850-ky je 900-ka a pridalo to tomu motoru 10 koní, takže hovoríme tu teraz o 105 koňoch. Krútiaci moment 92 Nm zostal nezmenený, dokonca aj otáčky, pri ktorých ho motorka dosahuje. Je treba povedať, že pre tých, ktorí ten motor mal doteraz nastavené presne tých 70 kW, aby sa z neho dala urobiť tá škrtená verzia pre vodičáky A2. BMW aj v tomto prípade ponúka, takže nemusíte sa báť, tí, čo máte A2 vodičák, ponúka aj zníženú verziu, z ktorej sa dá potom urobiť ten A2-ková motorka. My, čo sa pozeráme konkrétne na tento kúsok, tak je vyplnený niektorými doplnkami a ja ich vždycky potom spomeniem, aby ste to vedeli. Napríklad pri tom motore je to tento padací rám, samozrejme aj elektronický podvozok vzadu. Keď sme už pri tom podvozku, tak XR-ka zostáva verná tomu, čo prinieslo 850 GSO. Vpredu nájdeme 43 mm upside-down vidlicu, ale nenájdeme na nej žiadne nastavenie. Za príplatok dozadu si môžete kúpiť tlmič s elektronickým podvozkom Dynamic ESA. Takže je to znovu také polovičaté riešenie, ktoré nie celkom mne voňalo v prípade 850 GSA, ale na tejto motorke mi to, by som povedal, menej vadí, pretože je to motorka určená na cestu a na tej ceste, na tú cestu je ten podvozok nastavený dobre, funguje dobre a tým pádom mi to až tak neprekáža. Ku podvozku patria aj kolesá XRO. Tak ako veľké, tak aj malé sa nehrá na terén. Máme tu 180-ku cestnú gumu, 17-ku vzadu a vpredu rovnako 17-ku. Čo ma veľmi teší, sú predné brzdy. Máme tu návrat k Brembu a je to navyše radiálne štvorpiestiky a veľké kotúče 320-ky. Takže brzdy úplne parádne. Keď sa pozrieme na motorku spredu, sú ledkové svetlá aj s denným svietením. Tu treba povedať, že v doplnkovom príslušenstve sú aj svetla s prisvedcovaním do zákrut a to sú presne oni. Na tejto motorke sú jednoducho vo výbave doplnené. Veľmi dobre a veľmi jednoducho vyriešený predný štít, dve polohy, úplne jednoduché. Ja mám rád jednoduché riešenia. V sériovej podobe nájdeme farebnú prístrojovku, ktorú už v prípade BMWčka poznáme, takže si ju zapneme. Štandardná prístrojovka, ovládanie podobné ako na GSE, máme tu na ľavej rukoveti tento ovládač rotačný pre BMW, typický. Tempomat je rovnako za príplatok, na tejto motorke ho máme. Tu sa prepínajú palivové mapy, v štandarde sú dve. Je možné prikúpiť tie pro palivové mapy a tým pádom aj náklonovú, aj trakčnú kontrolu, aj ABS-ko. V štandardnej výbave to je. Základné ABS-ko a dve palivové mapy a základná trakčná kontrola, tá ASC. Za príplatok je potom tá náklonová. Rovnako za príplatok quickshifter je viditeľný, funguje úplne perfektne, spojka perfektne radí a to radenie, hlavne teda smerom hore v tých správnych otáčkach je pomaly ako na automate. Tu je aj nejaká montážna sada na GPS-ko a bezkľúčový štart, takisto záležitosť na príplatok, ten funguje teda aj na nádrž. Niektoré motorky majú síce bezkľúčový štart, ale potrebujete kľúčik, aby ste sa dostali do nádrže. Keď už mám ten kľúčik pri sebe, tak vám ukážem aj priestor pod sedadlom. Sedadlo má inak jednu výšku nastavenia, tu je priestor na nejaké papiere. Základné náradie, v skutku jednoduché, ale pod ním sa skrýva takýto menší odkladací priestor. Ak si odmyslíme tú koncovku, tak si myslím, že tá lekárnička v pohode. Tu vojde šrubovák, nejaký kľúčik na nastavenie zrkadiel
a nejaký Torx na nejaké základné veci. Celé toto balenie, táto motorka, ako sa na ňu pozeráme, vrátane 15,5 litrovej nádrže, plne natankovaná a pripravená na cestu, sa s hmotnosťou dostala na 219 kg. To sa pohybujeme teda niečo okolo málo nad 200 kg suchej hmotnosti. Pri 105 koňoch a 96 Nm sú to priam ideálne hodnoty pre motorku, na ktorej sa chcete dobre, športovo a zábavne povoziť. Tak nový dvojválec si môžeme aj naštartovať. Dizajnovo pekný kúsok na novom Mixerku je aj zadný výfuk a jeho koncovka má fakt zaujímavý tvar, pekný, nerezový a mohli ste počuť, ten zvuk je, dovolím si povedať, že príjemný. Kto však bude chcieť to nejako ladiť a bude si chcieť ladený výfuk, tak asi bude musieť zainvestovať, pretože keď si všimnete, výfuk je z jedného kusu aj s týmto veľkým katalizátorom a pripája sa tu. Tu je inak druhý katalizátor, takže s tým, že to spĺňa najnovšie normy, tak potrebuje už tie katalizátory dva. Ale práve tá výmena za ten výfuk nejaký ladený tu nebude až úplne tak jednoduchá. Zadný tlmič je inak pekne sklonený, vďaka tomu je sedadlo, ako ste si mohli všimnúť, pomerne v nízkej polohe, takže motorka môže byť aj pre nižších jazdcov príjemná obidvomi nohami úplne bezproblémovo. Je ľahká na nejaké tú manipuláciu na mieste, nie je to žiaden veľký mastodont. XR-ko je parádnym spestrením do rodiny BMW. Pre ľudí, ktorí majú v hlave jasno v tom zmysle, alebo majú úplne jasný postoj k offroadu, že toto tu, čo vidíme, je možno najväčší offroad, aký kedy pôjdu. Tým chcem povedať, že XR-ko bez problémov po takejto peknej cestičke niekam na luku odparkovať, sadnúť si na deku a tak ďalej, nikdy nebude problém. Ale nie, je to motorka pre ľudí, ktorí chcú jazdiť asfalt. Tomu svedčia tie kolesá a celkové to usporiadanie. Na druhej strane veľkou výhodou je teda posed typický z cestovného endura, vzpriamený, dobre široké riaditka a dobrý postoj a s tým súvisiaca aj ochrana pred vetrom. V tejto časti dosť je široká tá kapotáž, rovnako vpredu a ten plexištít je možné si dať ešte prípadne aj vyšší, veľmi rýchlo, jednoducho nastaviteľný, dve polohy, aj tento plexištít veľmi, veľmi dobre fungoval pre tú moju postavu, tých 182 cm. Takže je to poctivé cestovné enduro orientované na cestu, akých máme hneď niekoľko a aj tak pre väčšina ľudí, ktorí nad terénom neuvažujú, tak im to úplne, že pasuje priam perfektne. S nejakým horným kufrom, s nejakým doplnením sa z toho razu môže stať perfektná motorka aj na každodenné využitie v meste, pretože má veľmi dobré jazdné vlastnosti, je ľahučká, dobrá na prepletanie tou premávkou, nie je žiadna široká a tak ďalej. A keď si tam odvezieš tie základné veci, môžeš na ne chodiť každý deň do roboty a ešte aj tá spotreba tam bude nízka, čo poznáme v prípade tohto motora, že vždycky tá spotreba dobrá bola. Čo sa týka toho podvozka, ako som hovoril, je nastavený skôr tvrdo a športovo, alebo tvrdšie by som povedal. V základe je nenastaviteľný, teda vzadu sa dá nastaviť predpätie, v prípade štandardnej teda verzie. Za príplatok si môžeš dokúpiť ten Dynamic S, dynamický podvozok. A ten sa prepína pohodlne z riadidok, ako sme zvyknutí, ale funguje len vzadu. To nastavenie medzi tým komfortom, tým roadom a dynamikom je cítiť, samozrejme je to cítiť ale len vzadu. Predok sa nemení. Ako som hovoril, aj keď v prípade GSA som to hejtujem, tak v prípade tejto motorky mi to nerobí žiaden problém, pretože to nastavenie na tú cestu a na tú športovejšiu jazdu je dobré a tým pádom mi to aj tak nevadí. Aby som bol objektívny, musím povedať, že aj keď ľudia majú nastaviteľný podvozok, aj tak do neho väčšinou nebabrú, netočia, nenastavujú, s výnimkou teda elektrického a toto je vlastne postoj BMW k tejto veci. V sérii BMW dosť dlho na rôzne motorky, modely už montuje tlmič riadenia, takže nás neprekvapí aj, že je samozrejme aj tu. V sérii je aj tá farebná prístrojovka, po ktorej všetci dneska, ktorú všetci dneska chcú. Je tu štandardná prístrojovka, dá sa tu prepnúť pekná športová prístrojovka, ktorá navyše ukazuje spomalenie na brzdách, na maximálne, aké dosiahneš za tú jazdu, aj náklonové uhly, aj ako silno zabera trakčná kontrola, takže dosť som jazdil aj v tej prístrojovke, sú to zaujímavé údaje. Vždycky po jazde sa potom znulujú, takže keď si zajazdíte nejaké zákruty, môžete zastaviť a môžete sa pozrieť tie náklonové uhly. Čo sa týka motora, tých pár kubíkov mu výrazne prospelo. Aj predtým bol pomerne ostrý a taký dravý za otáčkami. Je to tak, zostalo to tam a tej sily je tam
ešte viacej. Takže XR-ko je verné svojmu menu a fakt je to športová motorka, s ktorou sa dá dobre vyblbnúť. A na rozdiel od 160-koňového veľkého XR-a, ktorá si myslím, že vo väčšine prípadov cvičí s majiteľom, tak tu na to bude presne naopak a v tom bude spočívať tá veľká zábavnosť tejto motorky, že tu majiteľ bude nakladať motorke a bude viacej cvičiť s ňou. A to je vlastne tá vec, ktorá vás potom na jazdení hodne baví. Veľmi sa teším, brzdám, nastaviteľné páčky sú a brzda naozaj jedným prstom, sú to overené, kvalitné brembáče, takže chválim Bavorák aj za tento počin. Tým na veľkom GS-e vieme, že v posledných rokov či dva sú tie brzdy od iného výrobcu, tak tu nás sa vrátili k Brembu a je to podľa mňa dobrý krok. XR-o podľa mňa bude vhodné svojím spôsobom aj pre spolujazdca, aj na nejakú turistiku, alebo tú frajerku voziť určite pohodlnejšie ako na nejakej športovej motorke. Aj pre ňu bude ten posed oveľa príjemnejší a v prípade, že tu bude nejaký nosič a kufor, tak sa bude tá spolujazdkyňa vedieť aj oprieť a tým pádom tá jazda vaša spoločná bude o to lepšia. XR-o je teda univerzálny stroj, prekrýva sa ten svet športovná so svetom pohodlia cestovného endura. Na offroad sa veľmi nehráme, ale to v prípade XR-a neprichádza do úvahy. Čo sa BMW naozaj podarilo, je podľa mňa dizajn. Mne sa osobne XR-ka hlavne pri tom čelnom pohľade hodne páči, vďačí tomu aj za tieto svetlá. XR-ka podľa mňa nahradí model ST, ktorý BMW malo v svojej ponuke, čo bol športový turista. Dneska ten dopyt je viacej taký cestovno-endurový. Je na cestu a pritom berie si výhody z toho cestovného endura. Bude mať dosť veľa konkurentov, pretože dosť veľa motoriek je presne na 17-palcových kolesách aj s podobnou kubatúrou. Takže ten majiteľ bude mať čo robiť. BMW môže ponúknuť niektoré veci ako bezkľúčové zapaľovanie alebo ten elektronický podvozok a niektoré takéto elektronické hračky, ktoré pri iných výrobcoch možno nenájdete. Každopádne je to perfektným sprestrením ich ponuky a ja osobne som bol z XR-ka prekvapený, keď ho ukázali a druhýkrát som bol prekvapený, keď som sa na ňom povozil. Pretože tá jazda je presne vystihuje to, čo ja mám rád. Ja mám rád úplne prekonované stroje, mám rád stroje, kde si jazdu užijem a kde je dobre sa hrať aj s tou prevodovkou a trošku tam podržať ten správny kval a možno trošku motor aj poštekliť a vytočiť a tam podľa mňa prichádza tá zábava z tej jazdy. O tomto podľa mňa teda XR-ko je. Tým chcem poďakovať košickej firme Kamoto, ktorá nám motorku požičala aj v tejto komplikovanejšej dobe, ako teraz momentálne žijeme, takže za toto im špeciálne ďakujem. No a samozrejme, ako vždy ďakujem aj vám, že sledujete Motorrad, že sledujete náš YouTube kanál. Nezabudnite si zakliknúť odber. Pri tom odbere máte aj taký ten zvonček, ak si zakliknete aj ten, tak vám neujde žiadne jediné naše video. A my makáme na tom, aby sme vám každý týždeň podľa možnosti prinášali nové a nové nielen testy, ale aj ďalšie videá. Takže ak sa vám to páči, tak to pozdieľajte a subscribnite. Ďakujeme vám za to, majte sa pekne. Čauko.